Lahnite si na lavičku tak, aby hlava, ramena, chrbát a zadok boli v kontakte s lavičkou. Chodidlá sú celou plochou na zemi na širšiu vzdialenosť od seba pre lepšiu stabilitu počas cviku. V základnej polohe držíme jednoručky tesne vedľa seba nad hrudníkom s mierne prehnutými lakťami a dlaňami smerujúcimi k sebe. Nadýchneme sa, pomalým a kontrolovaným pohybom spúšťame jednoručky do strán. V okamihu, keď páže dosiahnu úroveň ramien, sa bez zastavenia vraciame po tej istej dráhe. Keď prekonáme najťažšiu časť pohybu smerom nahor, čo je približne v polovici, vydýchneme a v základnej polohe s mierne prehnutými lakťami na malú chvíľu zastavíme. Cvičenie opakujeme.